fajčím kokot. Trafím do bytu bary a nebudem ako moloch. Kurvy, karičiari, ví, to je to, čo budem chcieť. Keď sa náš album predá, možno sa aj nechytí. Budem robiť ďalej, to ma kamo nikdy nezničí. Čo urobíš, keď sa na to príde? Na praskách ich nemáš žiaden prídel. Bol to problém, teraz máš veľký výber. Nikdy nie som sám, takže gramik sa mi zíde. Hovorím ti vždy len pravdu, netrepem tu pičoviny, ale ukážem ti radšej moje kamo veľké činy, ako si vážim každého jedného z vás. Kamoši, nevymenil by som vás ani za frás. Necháš tam kamošov, alebo tam pôjde s nimi. Nie je ľahké rozhodnúť, že či budeš v kľude alebo na polícii. Pozri sa mi do očí a povedz mi len pravdu, či ostane stať, alebo vás všetkých naraz zavrú. Poviem ti, tá tráva strašne silno píše. Byty sú tvrdé, ale ty nepovieš, daj to tichšie. Bulím ako kalifa, nikto z vás sa nechytá. Motám ďalšie brko a jebem bary ako beštia.